dnes si zahráme Minecraft, no jeho meno, tohto není Minecraft, ale jeho meno bude v popisku a aj Aďové meno bude v popisku. A vlastne bude to trošku ako keby realistickejší Minecraft, takže už sme tu a naše meno, no naše, ako pomenujeme náš toto world, alebo svet, alebo jak to povedať, dáme tam like a sub. A plánujem sa odhaliť, ale len vtedy, keď dostaneme 10 000, 10 000 týchto odberateľov. A viete čo? Dáme si hardcore a budeme to hrávať viackrát. Hej? Takže môžeme tam mať aj niekoľko sérií o tejto hre. A už je tu aj napísané tuto Craftsman, Crafting and Building. Ja som na také Resort Pack. Takže tak, poďme hrať. Tak, už sme tu, spomínali sme sa v Pale Garden. OK. Ja mám rád to drevo, takže si ho vykopem. Čo to je čierne? What? Ja si určite zaberem Pale Garden. Je to úžasné drevo. A nepýtajte sa ma prečo. A toto nehrá na počítači, by the way. Nebude nejaký mob, lebo tuto je ten aj tu je ten Dark Oak. Takže zapadá slnko a som zlakol. Reálne. Tak bez postele. Zombíkmi. Bolo po mne. Takže
poďme si nakopať toto Build the Garden drevo. Ja sa vám potom ozvem, keďže bude mať celkom Takže už si z toho už robím aj plenky. Išiel som z toho preč, lebo to je podľa mňa všetko, čo ja budem potrebovať. Určite. Takže tak. No, skôr počujem. Už ho počujem. Nie. Nie. A je po nás určite. Na chvíľku. Tá voda. No, pod vodou to nevyzerá tak dobre, ale takto. To je... What? OK, poďme pod vodou, aby to bolo rýchlejšie. Takže to nebude drown zombie s tým trojzubcom. Ten najhorší. Poď. Počkajte. Charcoal, čo to? Nie. Charcoal sa nedá spavnovať. Dobre. Poď dole. Nie. Ja som na dole. To je iron? Nie, to je copper. Ne. Keby iron, tak... Berem. Prečo to je také... Lagy samé to sú. Takže vyzerá to pekne. Ale 5 biliónov lag. Chcem sa tam nejak vystaviať. Takže... To je vlastne... Bedrock. Keby... Mám hlinu? A kde je to? Máme si takú mini house. Zatiaľ, a keď nebudem mať postel. Na vode ako keby. No ak nájdem to. Naozaj. Poď. Je to... A tu si. Som sa zlakol. Musím zemrieť. Tak. Zoberieme si určite si vykraftíme furnejsku a zakopeme sa niekde. Bude úplne jedno kde. Určite by som tu akože nedokázal. Lebo je to hardcore, hej. Teď sme ešte nehrali. Alebo hrali, neviem. To je kožený armor. Aha, už viem odkiaľ je. Ja vám poviem, keď ho dostanem, ok. Takže my sme dostali ten armor, dostal som ho. Počkajte na chvíľku. A dostal som ho, premyslel na seba. A proste s inou túto torčkou je to v milión svetla. Strašne.
chvíľku. Teda si tam ešte vykúpem nejakú díru. Proste pôjdem takto kopať na mining. Hodilo by sa nejaký iron, určite. Takže som späť. Vykopala som sa takto. Protože takto som sa vidieť dotočil. Takže nič nenájdem. A odrazu iron. Konečne. Koľko? 3. No. Dobre, idem si hneď okamžite vytvoriť shield. Áno, asi by som si mal vykraftiť krumpáč, ale skelečany, tí ide prvý. Aha, ja nemôžem, musím dodať do furnesky. Poď. Môžem začal kopať. A keď zase niečo nájdem, tak samozrejme sa vám ozvem. Uhlie, lepšie než nič. Takže poďme to vykopať. Keď to všetko vykopem, tak vám poviem, lebo vyzerá to, že to je veľa. Som si schody, takže ideme toto také schody. Takže ozvem sa vám, keď to bude. Takže ja som sa vrátil, už som postavil aj naše schody, tuto. A proste, toto bolo niečo také modré, keď som chcel toto napraviť. A začnem to kúpať, lebo som že tam je možno vodná kypka. A našiel som iron. Koľko tu je ironu? 1. Hej. Čo? Poďme kúpať. Takže tak. Nie, pravou, na druhú stranu. Tam nechcem naozaj. Ale chcem. Pretože ja keď hrám Minecraft, tak krávu niekedy niečo v sebe mám. Ako iron, raz som mal dokonca emerald. A zasa, keď tak nenájdeme, tak máme flint, aby sme mohli urobiť flint and steel a určite nám byť aj flashera, ak sa tak robí, vyslovuje. Môžeme vytradovať skipy za emeraldy. Takže tak. Zase, že to nič není. Ne, a jeden. Nič. Nie, myslím. Laguje to. Ale toto je podľa mňa všetko pre čo? Pre dnešné video, preto to dokončím. To sa modré, bude tam iron. Začítam. No, tak
keď to dokončím, tak to... Čo som sa spravil? Aj tu. Takže toto je podľa mňa všetko pre dnešné video. Určite bude ešte video s týmto modbackom. Ešte si robím okienko. Ak ho nájdem. Môžem si robiť okno. To ale nemám zombika ešte. Oni nemajú dieru. Tie traptory sú z toho. Takže čaute.